Práve sledujete prvú časť môjho vlogového života. Poďme na to. Keby to je väčšie, by mi viac chutilo fajčiť, čo? Zahral mi na strunu a už bolo. Koľko si mi než mohla povedať, že mi cecky trčia. Mercedes kradne. Toto vlastne som ja a ja si potrebujem nájsť. To je Oskar. Idem sa chystať, lebo idem dnes na obed s mojou kolegyňou novou, čo má novú kaderničku Vanesku, ona má 19 rokov a idem ju zobrať na sushi. 2 hodiny spánku robia strašne veľa. Idem ju zobrať na sushi, pretože Vanes v živote nejedla sushi. Ľudia moji, normálne, že premiéra v 19 rokoch a ide si dať sushi. Ja som si akorát sadla, že sa idem namalovať. Ja som zistila, že mám make-up v robote. Takže idem pre ňo. No už som späť z výjazdu do salónu, premalovatka, bola som si zobrať všetko, takže kto nemá v hlave, má v najazdených kilometroch, jak sa hovorí v mojom prípade. Som ready, žubrienky, idem do ulic. Už ide slečna nebezpečná. Na bok. To má Moni stroboskop, čo to je? Ja som teda si rozmyslela na poslednú chvíľu, že idem na pohodu. A nemám si čo obliecť. Teda nemám, akože samozrejme, že mám si čo obliecť, mám doma milión vecí. Takže ideme nakupovať. Hej, ideme nakupovať. Klasike, čo by sme nerobili. Takto by som ich všetkých tiež strieľala. Strašne. Bože, milujem Sagan na ceste. Nenávidím cyklistov, však to má celý chodník, aj tak ide šežreť po diaľnici. Tak ty kolobežkári, ty kokos. Nejaký indi. Ale nej si rasistka. Ne. Ja som práve skoro padla do jarku. Ale akorát sa bavíme, hovorím Vanes, že som konečne dostala menštruáciu po nejakej dobe, lebo som s tým proste mala že problémy. A ona hovorí, že to mi privolal Oskar. Vidíte, toto je to, že stačí vám chlap doma v posteli vlastne. Akože iba tam sedel. Som takého ako ty si. Zahral mi na strunu a už bolo. Odblokovali sa čakry. No, tuto ideme do Zen Garden. Počuj, včera, čo som zadrela zase, jak oné ženy Žinožank, že, čo som to povedala, že ja mám OCDC. Ja, že to není OCDC, to je iba taká kapela ACDC. Jak oné na tomto, na pohovore. Diplom máš? Nemám. Maturitu máš? Mám. No, dobre. Berem ťa. -1 sadni. Čo ty a muži? V novostavbe, kde sme, tu býva Laura iná. No. Že vyskočí na nás z balkónu. Ako si vyskočí. Úplne dáme iba takú pesničku, že round, vieš, a pôjdeme. Počúvajte, ja mám reálne, že 3 ajkosy a ja mám všetky vybité. Normálne som si musela ísť od čašničky vypýtať ajkos. To je neuveriteľné. Normálne sa smiali na mne. A to sa ťa do ruky nehodí, máš také maličké pero. Že? Keby to je väčšie, by mi viac chutilo fajčiť, čo? A dobre, ty, dobre. Separ je teraz s Lenočkou. No, Kauza. ježiš, tá je vtežka do ruky. Čiže ale teraz sa mi pod ňou zľahla zem a zase niekde vykúkla. Ježiš, ja mám Ty kokos, si mi než mohla povedať, že mi cecky trčia. No, už nám to prišlo. Ďakujeme. No, vizuálne to ako hodnotíš? 10 z 10. Dobre to vyzerá, že? Ja ti nalejem sojovku a do toho si dáš wasabi, to zelené. A chceš, aby mi vypálilo všetko? Bacily ti vypáli. Premiéra Vanessy ide dať prvýkrát v živote sushi. Dobre. Oh, ne, omačku, sushi ochutnaj. Nedá, nebojím. Neboj sa toho a celú si daj do úst, celú tú onú rolku. Som všetko točila. Napichni to. Na sedláka. Dobre, content, prvýkrát, ak šibulta jedla sushi. Aj tak sa dá. Čo na to hovoríš? Ňam. Dobre? Fakt dobré. Tak snáď sa neotravíš. Ňam, ale fakt akože
Dobre, že? Ideme na Nivy, dneska je sviatok, takže dúfam, že bude otvorené. Myšme si palce. A ideme nakupovať outfit. Jak by môj otec povedal, že v každom filme musí byť scénka s nakupovaním, tak v každom vlogu musí byť scénka s nakupovaním. Prosím, pekne sme v garáži a na gečku tu je Vlado Weiss a Vanes, že čo si povedala? Že musí mu nenapadne kúknuť do huby. A celá som sa otočila. Že či to je on cez okno. A v tom sedí Vlado Weiss. To je neuveriteľné, čo? Buď to bola dcéra, alebo To bola dcera. Čau. Práve som stretla môjho exa. No, prvý obchod máme Pull&Bear. Kokos, no takéto by som chcela. Kámo, ale ja som chcela čierne, ale tieto sú tiež ani ináč súhle. Tu ich majú. 40 €, jak zadarmo. Je to sa mi ľúbia, ale musím pozrieť, či majú moje hen 39 rovno pre mňa. Osud. Počkaj, to je 38. Táto. Taký bordel v tom. 36. Iba jedna. Ja potrebujem tie boty. To už iba s jednou. Niekde do lesa. Jak sa hovorí, bez hračky neodídeš. Aha, had na krku. Si hád na krku. Toto tričko čo? Keby si dám. To je také tematické k môjmu menu, ne? Toto mám. Radiator Springs. Toto vlastne som ja a ja ešte potrebujem nájsť. To je Oskar. Bunda sa mi dosť páči. Úplný Jackson, ale to on to není úplne na festival. Našla som si rifle s hviezdičkami, tie si nechcem dať na pohodu, ale stoja za vyskúšanie, to sa mi páči, takže si poviem vyskúšať, ale to, že boyfriendy. Kaťase, to by som normálne mala jak opasok. To nie sú ani kráťasé, to normálne, že opasok. To by som bola teraz v téme dosť, to sa teraz nosí Hanu Montanu. Keby si dám... No, tým riflom. Bereme 10-10. Takže mám každú ponožku inú, lebo som sa ráno ponáhľala. A to je moderné teraz, to je dedoles. Dedoles v akcii. Ale mohla som proste na mňa odísť skoro bez zaplatenia tých riflí. Už by bolo v novinách, že nemám na rifle. Mercedes kradne. Toto nosila moja učiteľka výtvarnej na základnej škole, takéto gate. Proste také umelecké. Toto nosia umelecké duše. Toto vyzerá ako obrusné. Ale toto je extrémne antisexuál. To si babi nedávajte, keď idete na IP. Ste ma videla niekde? Kde? V rúži. Rúža pre nevesti. Ak chceš vidieť kompletne zostrihané video, nezabudni dať odber na mojom Hero Mersinka.